máš, Žakinka? Ty si skartovačka? Áno. Ty si skartovačka? Áno, Žakinka je skartovačka. Žakinka je skartovačka. Čo ty máš, Žakinka? Čo ty máš? Papier? Papier? Áno. No čo vymýšľaš? Čo vymýšľaš? Kde by si išla s tým papierom? Žakinka, Žaky. Spadol papierik, spadol. No, čo teraz? Máš len maličký. Nie, povedz ahoj. Ahoj. Nie, kreslo nebudeme kúsať. Nie. Žaky. Kreslo nie. No, kde je Dobrodka? Kde je Dobrodka? Kde je Dobrodka? Chceš pero? Chceš pero? Povedz pero. Pero. Čo to tam je všetko? Pero. Len ho nerozmontuj, prosím ťa. No nechod s ním preč. No, vymeníš? Dám ti druhý papierik. Na? Daj mi pero a tu máš papier. Ďakujem. Oj, spadlo. Nie, kreslo kúsať. Nie, to nesmieš. No. No. Kde je Dobrodka? Nie. Kde je Dobrodka?
Kde je Dobrotka? No poď. Poď na ruku, poď. Poď. Moja. No choď domov. Choď domov. Domov choď. Domov choď. Nemáš Dobrotku. Nie. Povedz ahoj. Ahoj. Povedz ahoj. Ahoj. No povedz ahoj. Žaky. Žaky. No, aj ty teraz zapískaj. Zapískaj aj ty. Pusím. Áno. Pusu. Pusu. Žaky. Pusu. No povedz. Pusu. Ahoj. Nie kúsať. Ahoj. Nie kúsať. Žaky. Nie. Ty opica jedna krpata, koľko to budeš skúšať ešte? Koľko to budeš skúšať? Nie. No. Povedz ahoj. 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 Čo to je, foťák? Foťák? Ahoj. Čo naťahuješ? Čo si zbadala? No chod domov.